Dobrý deň, vítam vás v dnešnom kresle pre hostia. Rozprávať sa budem s Devínsko-Novovešťanom, novinárom, ktorý píše roky o kultúre a umení a tiež najnovším laureátom ceny Dominika Tatarku, pánom Alexandrom Balogom. Dobrý deň. Dobrý Som deň. Rada, že ste prijali pozvanie. Ďakujem. Narodili ste sa v Devínskej alebo v nej žijete už roky rokúce? No, nenarodil som sa v Devínskej, aj som Bratislavčan teda, ale žil som v Starom meste aj Petržalke a v Devínskej som asi 20 rokov zhruba. Prišiel som sem, tak teda takto Devínsku som poznal už predtým, lebo mal som tu viacerých priateľov, za ktorými som pravidelne dochádzal. Dokonca tu bolo istý čas aj také divadlo spod kobily, kde moji priateľa hrali, takže aj to bol ďalší dôvod. Boli tu spisovateľa, vytvárnici, takže som sem chodieval, vytvoril som si sem také ako dosť silné väzby a na jedna z tých väzieb sa potom proste pretavila až do mojho príchodu sem do Devínskej. Ako ste sa stali novinár? Tá cesta bola jednoznačná cez katedru žurnalistiky na Filozofickej fakulte, alebo to bolo trochu inak? No, bolo to dosť inak. Ja som teda mal som záujem o novinárčinu a respektíve ešte ako malý chlapec na ZDŠke som dokonca taký časopis vydával v jednom vytlačku, taký rukopísaný môj, nejaký, čo to bol týždenník, no ale potom, ako už som bol na gymnáziu alebo na strednej škole vtedajšej, tak bolo čoraz jasnejšie, že tá štúdium žurnalistiky proste je pre mňa absolútne proste nereálne. Aj z dôvodov, že som nebol extrémny, že ak prijímali tam pár ľudí a proste ani sa nemal taký správny pôvod. Takže, čo to znamená správny pôvod? No tak pochádzal som z tzv. Úradníckej rodiny, čo vtedy, to bolo dosť dávno, tak to ešte malo dosť podstatný vplyv na tie body tam proste, ktoré sa potom sčítavali. Ja vravím, ale nebol som ani taký nejaký úplne jednotkár, takže sa tam prijali skutočne pár ľudí, takže a nemal som ani protekciu, respektíve takú, že ktorá mi zistila akurát to, že nemám vôbec šancu ani tam, takže som sa potom orientoval na také reálnejšie možnosti štúdia, najmä na technike. Ale tak bavila ma chémia, takže som si vybral chémiu a potom som teda aj doštudoval, aj som 6 rokov potom robil v obore lekárskej biochémie. A to, popri tom som tak písal všelijaké také, nie básničky, ako väčšinou ľudí začína básničkami, ale také skôr poviedky alebo také poznámky, postrehy. A neveril som, že by sa to mohlo nejako podariť, ale časom sa vyskytli také možnosti. Takže nakoniec som sa presunul z tej chémie do oblasti teda žurnalistiky. A keďže ma bavil aj šport, aj kultúra, tak a v tom čase práve bolo voľné miesto na športe, tak mi to vôbec neprekážalo a ten šport ma bavil, robil som to. A keď sa ovšem uvoľnilo miesto na kultúre, tak potom som prešiel tam. Takže ste taký kultúrny športovec, biochemik. No, z každého niečo, no, ale možno nič poriadne možno, alebo pre niekoho možno, že široko spektrálne, neviem. A niečo medzi tým. O čom ste písali? Čo ste si vybrali, že o čom budete v tej rubrike kultúry písať? No, tak jednak, že to nezávisalo úplne odo mňa. Ja som tam prišiel proste ako nový človek na uvoľnené miesto. A práve to bolo miesto po človeku, ktorý písal literatúre, čiže mi to viac menej som to musel zobrať, ale vôbec mi to neprekážalo, lebo literatúra bola jedným z tých naj u mňa preferovanejších ako oborov kultúry alebo umenia. Takže to bolo fajn, ale tak popri tom samozrejme občas človek fušuje aj do výtvarného a aj do muziky, hoci nie som teda ja hudobne vzdelaný vôbec ani noty nepoznám, ale zase muziku mám veľmi rád, či už teda jazzovú, rockovú, folkovú, takže ak som písal, tak neboli samozrejme žiadne odborné recenzie, a skôr také rozhovory alebo také texty v takom širšom kontexte spoločenskom, takže, ale hlavne literatúra. Vlastne tam ste si našli aj mnohých priateľov z prostredia výtvarníkov, spisovateľov. Tak isté, že v rámci roboty, hej, ale mnohých som, ako som hovoril, poznal aj predtým, takže sa to tak spontánne rozširoval ten okruh.
No a mnohí boli zo okolností aj z tejto Devínskej Novej Vsi, kde je silná najmä výtvarnická komunita, ale aj literárna. Však navštevoval som, tá parka som bol vrúd za slobodu a neskoro som sa oznámil s Petrom Piščankom, Dušanom Daragevom a ďalším. A s Dominikom Tatarkom? S tým ste sa spoznali ako? No, s tým som sa nespoznal v Devínskej, ale tak jeho dcera Desana bola istý čas manželkou jedného nášho kamaráta. Takže vlastne cez ním sme sa spoznali ako s Dominikom. Ovšem ja som nebol jeho nejaký, nemôžem povedať, že by som bol jeho priateľom, to určite nie, no tak on. No. Videl som ho párkrát naživo a väčšinou takému proste hlúčiku kamarátov, z ktorých niektorí boli jeho dobrí priatelia, takže títo vlastne tak celé viedli a ja som tam len tak proste sa motkal okolo, ale bol som celý uveličený, že teda som v jeho spoločnosti, no, tak niekde na pive v nejakých bufetoch a neboli to žiadne velikánske také oficiálne stretnutia, skôr také spontánne. A si pamätáte, o čom ste sa rozprávali, keď padlo nejaké slovo? Tak väčšinou rozprávala ona, my sme ho tak zbožne počúvali, tak pre nás to bol vlastne úžasný idol. Takže tak on tak trošku samozrejme nadával na to všetko, ako nemohol vlastne nič a bol odrezaný od publikovania. Aj od, on hovoril rád, no rád, často hovoril, že proste on už stratil čitateľov tým, že vlastne ho vyškrtli aj z učebníc, aj z knižníc, aj tak, že vlastne už ostal len pre políciu, že už je zaujímavý len pre políciu, tak tak ako trpkosť hovoril, no tak. Ja už si to nepamätám, ale vlastne on nemohol vôbec nič publikovať, ani, ani v učebniciach sa nenachádzalo ani slovo o ňom v tých 70-tych. 70-tych a 80-tych rokov od normalizácie, tak lebo on sa postavil proti ako vstupu vojsk Varšavskej zmluvy v 68. veľmi otvorene. Takže to okamžite bol vyradený. Tak nielen, že samozrejme nesmel publikovať, ale ani z knižniciach knižky museli ísť preč, samozrejme z obchodov, z učebnica vyškrtol, to boli nové osnovy, všetko. Takže on bol absolútne neznámy pre nástup, pre mladých, ktorí ho nepoznali zo 60. rokov jeho diela. Tak on bol neznámy človek, tak bol taká legenda, sa vedelo, že je Tatarka. Ešte najvyššie, keď podpísal chartu ako jeden z mála Slovákov, tak to už úplne teda bolo mimo akéhokoľvek verejného života, takže. A to znamená, že ho aj sledovali? Nie? No isté, však on to mal svoje skúsenosti, no, ale tak nemal to ľahké. A však veľa bolo ich, ale on bol až takým symbolom takmer tohoto nejakého toho diskriminovania umeleckého a možno aj občianského. Ale niečo predsa len vyšlo, síce v samizdate. No v samizdate, hej, aj vonku exilových vychádzali veci. Hoci on už potom toho veľa nepísal. Jednak však on je ročník 1913, myslím, čiže on už vtedy mal nejakých 60 rokov a aj bol teda zatrpnutý. A, ale tak, takže vlastne tie staršie veci vychádzali vonku alebo sami za to, alebo ešte kolovali, tak, lebo oni v 60. rokoch vyšli tie knižky na Slovensku normálne, čiže kto ich mal, tak to mal ako veľkú cennosť a sa to požičiavalo. To boli hlavne Pána zázračnica, Démon súhlasu, také úplne kľúčové. My sme ich doma mali, no. Preto ma to diví, to ma to udivuje, že. Rútené kresla, tak a hlavne ten Démon súhlasu, kde sa vlastne vyrovnal s tým, že on však bol pôvodne ako komunista, tak nadšený ako po vojne väčšina ľudí, ktorí sa tešili, že koniec vojny a tak, ale tak veľmi rýchlo potom sa s tým vyrovnal. Takže potom v tým čase normalizácie vlastne písal de facto len, myslím, dve knižky, tak tie písačky a navrávačky. A tie navrávačky tam, to bolo vlastne jeho posledné dielo, myslím, áno. A to boli rozhovory s jeho takou priateľkou pražskou Evou Štolbovou, spisovateľkou, ktorá si nahrala hodiny a hodiny rozhovorov, potom to prepísala a vydala to samozrejme v samizdate tiež ako proste knižku, sa to volá Navrávačky, tuším, s Dominikom Tatarkom a tak, alebo a potom, ale paralelne s týmto
A samozrejme s vedomím Dominika Tatarku sa podujal Jan Langoš práve a s Martinom Šimečkom. A to celé to prepísali, prerobili, proste vyradili z toho všetky tie otázky, aj tie pasáže tej Evy Štolbovej, ale to súhlasom ich, teda oboch, aj pani Štolbovej, aj Dominika Tatarku, a spravili z toho úplne inú knihu, vlastne monologický literárny text, ktorý proste potom aj po revolúcii vyšiel. Ako... Tam ste trochu spolupracovali, aj vy ste sa niečím podielali. No, tak troškou. Ale veľmi trochu. No. Dodnes neviem, prečo, to si už nepamätám, že som sa k tomu tak nejak, neviem, či laxne, nie, ale tak nejak sa to tak zamotalo, že niečo som tam, oni mi oslovili viac ľudí, teda Langoš so Šimečkom, aby proste pomohli pri prepisovaní a čistení toho textu, lebo to bol dosť náročný text, jednakže to bolo aj po česky, tá Štolbová z Bozera vyhadzovať, prepisovať do slovenčiny. Tatarková reč bola veľmi svojrázna, on mal množstvo nových takých výrazov a veľmi taká osobitá reč. A tam bolo treba nájsť tú hranicu medzi tým, aby to ešte ostalo autentické, tatarkovské, ale zároveň aby to bolo zrozumiteľné. Tak s tým som sa trošku trápil, ale a celé však to bolo také, v tých časoch, samozrejme to bolo akoby tajné, nie že akoby, no tak bolo to, tak nebola to vec verejná vtedy. No, a nevykrikovali ste to do sveta. No nie, určite nie, a tak sa to nejak naťahovalo a proste mám pocit, že som tam mohol trošku aj viac pomôcť, a potom zase aj oni oslovili ďalších a tak sa to išlo. No nakoniec samozrejme to Langoš so Šimečkom dali dokopy a to je úžasná vec. Pamätáte si ešte na prvé stretnutie s pánom Langošom? No, tak úplne ako si ho nevybaví to prvé stretnutie, ale bolo to niekedy jedno z radu stretnutí, ktoré sme mali, to veľmi časté tie stretnutia. Súviseli s takou spoločnosťou, ktorá sa vytvorila na takom dome nájomnom a prenajatom pre študentov na Gorazdovej ulici, to je tam nad krčmu Funus, tam pri Horskom parku. Tam bývalo nejakých 10-15 študentov alebo ich priateľov, ako v podnajme, alebo tá v prenajme, celý ten dom bol ich. Tá ich, no, mali prenajatí. No a... Čiže oni nedostali internát? No, alebo ich vyhodili, alebo nedostali. A potom tam boli aj ďalší, ktorí teraz aj neboli vysokoškoláci, ale boli priateľa, tiež nemali práve kde vybývať, to boli všetko mladí chlapci. A väčšina mimo bratislavských, takže tam sa to tak na takej báze proste kultúrnej spriaznenosti a aj svetonázorovej tak vykryštalizovala taká partia, ktorá si hovorí dodnes Gorazdiaci a vlastne dodnes viac menej funguje s nejakými obmenami, takisto, že pár ľudí vypadlo, pár pribudlo, či už z rodinných do pracovných a mimo bratislavských. Tak. No a tam samozrejme, my sme tam za nimi chodili veľmi radi, to bolo veľmi príjemné miesto, taká oáza, také slobody, isté, že niekedy aj divokejšie a také, však boli študenti a mladí a napríklad veľa tam bolo akcií takých, že treba, keď vystupovali po internátoch, kluboch rôznych, no, najmä za český rokový spevací Merta, Myšík a Jan Hrubý a ďalší a folkovi, tak tam to potom končilo na tej Gorazdovej vždy ako nejakým žúrom a samozrejme to aj prespávali si to hudobníci, aby nemuseli si hotel platiť drahý. Takže tam sa stretávali veľmi často, no a tam určite proste bolo, som sa zoznámil s Janom Langošom. A vy ste sa tam ako dostali? Vy ste internát nepotrebovali? No ja som bol ako tzv. Externista gorazdovský, ako aj Jano Langoš, ktorý tiež si sa nebol Bratislavčan, bol Bystričan, ale už vtedy bol ženatý a býval vo vlastnom byte, takže, alebo na vlastnom podnájme proste niekde inde. Takže sme tam chodívali za nimi, no a takých nás bolo teda podstatne viac, takže ten okruh bol široký a tak tam sme sa nejak spriatili. A veľmi, ako myslím, čo skoro padli do oka s Janom a to priateľstvo sa nejak proste spontánne utužovalo a... O čom ste najčastejšie hovorili?
No všetko, no tak od takých vecí, ako bola práve tá muzika, on bol veľký nadšenec muziky a hral senzačne na všetkých možných nástrojov hudobných, aj výborne maloval a tak, čiže okrem toho, že bol nesmierne vzdelaný, tak bol aj ako umelecky nadaný, takže o umení, a tak ešte, že aj o politike, no tak to bolo skôr také, ešte také rovine frflania a komentovania toho, ale doslova o všetkom, no. Ešte, že aj o babách, aj o športe menej, lebo Jano nebol práve nejaký, na rozdiel sa odo mňa nebol on športovec. Hoci ako on sa potom spätne, to možno trošku predbieham, dostal k tej práci na tej knižke, tak som sa dovedel, že v mladosti on celkom bol dobrý športovec. On to potom tak už nejak vypustil do svojho nejakého repertoáru. A knižka ako vznikala? Ako vlastne k tomu došlo, že ste začali na nej pracovať? No, oslovila ma jeho manželka Gaba asi tak, neviem, 2 roky po jeho smrti. S tým, že by chcela tak pamiatku mať na neho. A tak sme sa veľmi rýchlo dohodli v tom, že teda, samozrejme ja som bol tým poctený a no nám oslovila mňa s tým, že som bol ako novinár, takže predpokladala, že by som to mohol dokázať nejako. Ale veľmi rýchlo sme si aj ujasnili nielen tú koncepciu, alebo prvú časť tej koncepcie, že to bude rozhovor s ňou. A potom plus ďalšie moje rozhovory s ľuďmi, ktorí sme si vytipovali, jeho blízkymi, či už z detstva, zo štúdií, z práce a potom aj z politiky neskôr, ktorí mali vlastne mi slúžiť akoby taká inšpirácia pre ďalšie otázky, ale vlastne tie rozhovory s nimi boli také fajn, že som potom sa rozhodol každému z nich venovať samostatný blok, ktorý je v tej knižke potom vlastne tieto prekladajú ten rozhovor, sú vsunuté do toho rozhovoru tie jednotlivé bloky s tými ľuďmi, je to aj graficky odlišené. Takže na tomto sme sa dohodli a rovnako sme sa dohodli hneď, že to bude civilný portrét, proste, že to nebude to absolútne žiadna kontroverzná knižka, ani politologická, ani historiografická, aj keď samozrejme tie aktivity sú tam spomenuté, to sa nedalo obísť, ale nebude sa tam proste riešiť vôbec, čo jeho politické boje a víťazstva a prehry a to proste jednak ja si na to som sa necítil, že nie som politolog ani historik a navyše si myslím, že toto je úloha proste pre odborníkov. Mňa dosť prekvapilo, že vlastne doteraz nikto také niečo sa tomu nejak nevenoval. Hoci teraz už vzniká jedna knižka. Už ju píše jeden človek, historik. Takže tá sa bude zaoberať jeho činnosťou politickou a historickou. Toto malo byť len ako civilný portrét Jana Langoša očami jeho najbližších. Vlastne s manželkou ste robili rozhovor a ostatnými priateľmi a známymi, ktorých ste oslovili, to bolo vlastne vsunuté takou formou reportáži, krátky, jak ste sa s nimi stretli, čo sa dialo. To bolo také autentické na tom. Tak mňa inšpirovalo pár knižiek, ktoré som videl, že takto vznikli, alebo boli teda napísané, takže nebol to môj úplne, samozrejme, nejaký úplne originálny nápad, ale som rád, že som sa proste stotožnil s touto koncepciou, aj keď už hovorím až v tej druhej fáze, pôvodne som myslel, že to budú len otázky, rozhovory s nimi, ktoré ma budú len inšpirovať iným otázkam ďalším, ale naozaj to boli také príjemné rozhovory, že som to spravil také krátke reportáže. Spoznali ste nejako Jana Langoša lepšie tým, že ste prenikli do jeho rodinných väzieb tak a ostatných spoločenstiev, s ktorými sa stretával, čo boli jeho blízki ľudia? No, určite v tej prvej časti jeho života, keď som ho nepoznal, lebo my sa spoznali zhruba ako ja viem, 25 ročne, 30, tak tesne po škole nejako. Však my sme rovesníci, takže to, čo bolo potom, to som vlastne už viac menej zažíval ako s ním. A zase hovorím tie veci úplne také, tie politické, tak, ktoré som nezažíval s ním nejak ako priamo, tak tie som ani sa nesnažil tam v techničke nejaký spôsob zaznamenávať to, ako vravím, bude obsahom tej knižky odborné, ktorú píše istý historik. Takže nové bolo pre mňa hlavne to z jeho detstva, ako tam žil v tej Bystrici v takom obrovskom rodinnom dome, kde bola jedna veľká knižnica jeho
pána krstného otca, však kniaza, ktorý mal samozrejme zákaz. A v tej knižnici našiel on proste základné veci, a ktoré potom ho nejak ďalej formovali a rozširovali jeho obzor. Čo bolo také prekvapenie, lebo Jano sa často aj sám o sebe tak na poli zo Švandie hovoril, že je indián. Aj ľudia mu hovorili, že je indián, že je pátrač a že on pátra aj v prírode, aj v ľudských dušiach, aj v archívoch neskôr potom. Takže, no a tam vlastne som sa dozvedel o tom, že v tej knižnici, ktorá bola teda veľmi intelektuálska a knižnica proste patrila vzdelancovi, takže že na podiv tam proste boli aj knižky napríklad z Karla Maja o indiánoch. No a tam, a práve ten kňaz, od ktorého som to najmenej čakal, tak ten mu aj odporúčil, že musí čítať aj toto, že tam sa odtiaľ naberie také zmysel pre statočnosť a čestnosť a odvahu. Takže možno tam boli korene toho jeho indiánstva, ktoré ho potom sprevádzalo ako taký synonymum celý život. To, že tá knižka vyšla takmer 10 rokov, teda o niečo viac ako 10 rokov po jeho smrti, to ste plánovali, či to tak spontánne vyšlo? No, nakoniec to vyšlo ani nespontánne. No, plánoval som to oveľa skôr tú knižku, no ale dosť taký, to bolo taký vláčný priebeh, lebo Gaba, jeho manželka, žije v Prahe a je, ona tam robí psychoterapeutku, je extrémne vyťažená. Jednu dceru má v Amerike, druhú v Rakúsku a sestru, a o ktorú sa stará, má tu. Takže no, ja som tu vyťažený vo svojej robote, čiže my sa stretávali vlastne len tak 2-3 krát do roka na nejakých takých spoločných lyžovačkách alebo na tých brizgalkách chysudských, na takých veľkých letných dovolenkách práve toho spoločenstva, čo som spomínal, čo vzniklo a čo stále funguje. Takže, no aj tam, povedzme, ona bola veľmi vzácny objekt pre ostatných, lebo ju videli raz, dvakrát do roka, takže tam si ju okupovali všetci po večeroch, takže sme sa niekde športovali, bicyklovali, takže aj tam bolo dosť malo času, takže tak raz do roka sme si našli čas na nejakých pár hodín rozhovoru, to som nahrával. A tak sa to pomaly nejakým spôsobom dávalo dokopy, až keď v lani vlastne sme si začiatkom roka uvedomili, že je tento rok dvoch výročí jeho Janových, takže to musíme už dať sa. Tak potom sme sa nejakým spôsobom už trošku zmobilizovali. Ja som chodil častejšie do Prahy, ona častejšie sem. No a keď už to bolo jasné, že to musí ísť, lebo ten krst bol, knižky bol stanovený na 10. december, čo bol deň ľudských práv. A vtedy sa aj odozdáva cena Jana Langoša, čo tá jeho nadácia každoročne dáva dve ceny, domácu aj zahraničnú, čo tí laureáti sú veľmi ako špičkoví ľudia svetoví. Takže tam bude zároveň aj ten krst a to, tým pádom to už muselo byť hotové, tak potom nastal taký dosť besilý finish. No to by bol úplne nervózny finish, ale tak sa dostihol. Ale zároveň vám to vynieslo aj cenu Dominika Tatarku, ktorého ste aj poznali. Čo si myslíte, prečo sa porota rozhodla práve udeliť cenu aj vám za knižku o Janovi Langošovi ako strážcovi pamäti? No to mi je trošku záhadou, lebo fakt to nie je nejaká falošná skromnosť. Ja som naozaj, to ani vlastne netušil nič takého. Jednakže to bola vlastne moja prvá taká samostatná knižka, okrem nejakých takých, na ktorom sa podielali viacerí. A ja som mal naozaj len také dve ambície, že aby sa to stihlo vôbec a prípadne to, aby to nebola nejaká hamba, aby to nebol prepadzak. To mala byť knižka, ktorú oni budú rodina rozdávať kamarátom, deťom a všetkým príbuzným. A občas to myhne v nejakom knihkupectve, ale nakoniec to malo celkom taký dobrý ohlas, aj teda čitateľský, aj dokonca druhé vydanie, no také dotlačník, no však tie náklady neboli nejaké zase vysoké, veď to nie je kniha, ktorá je určená na komerčné ciele, ale tak malo to pomerne veľkú odozvu, ale ani potom ešte vôbec, keď mi to oznámili, tak ja som asi dva dni som komunikoval s nimi, že to je omyl. Bo najprv tak sa aj úplne oznámili, že SMS-kou ten člen poroty, že gratulujem, nepoviem ti k čomu, ale gratulujem, je to úžasné. A to také úplne šialené SMS-ky, že asi si sa pomýl, nepíš to mne, ale tomu, komu to patrí. No až potom, keď prišiel list, teda, tak naozaj to bolo prekvapenie. To ani vlastne
A možno tomu pomohlo to, že tú cenu sme vlastne dostali dvaja. Takže a tým druhým je Jano Strasser, ktorý robil rozhovor s Ferom Mikloškom. No a tak jednak to vyšlo naraz v jednom roku, takže to tak možno inšpirovalo tú porotu, že to tak tie knižky trošku súvisia práve cez tie osoby tých objektov tých kníh, lebo však oni sa veľmi dobre poznali, spolu robili ešte na akadémii. Už spoločne už boli aj v tom akoby protirežimnom odboji. Počas normalizácie spolu boli v politike, aj v revolúcii, takže tie knižky tak akoby trošku spolu súvisia. Tak možno aj to zahralo svoju rolu. Tak sa tak pekne stretli. Ja vám teda blahoželám aj v mene Devínsko-Novéskej televízie ďakujem. Za to. A ďakujem, že ste prijali pozvanie. A s vami sa lúčim a teším sa na ďalšie kreslo. Dovidenia.